To bola najväčšia chyba, že tí, čo robili transpozíciu práva, to vyhodnotili tak, že high school je vysoká škola a nútili všetky zdravotné sestry, aby si urobili buď bakalárske alebo magisterské štúdium. Chybička sa ale stala v tom, že toto štúdium môžu absolvovať aj maturanti napríklad z poľnohospodárskej, elektrotechnickej alebo inej odbornej školy. Ja sa potom pýtam, kto je pripravený viacej pre tú praktickú stránku? Niekto, kto študoval poľnohospodárstvo a potom si urobil 3 roky bakalára, a to presadzujú niektoré zástupkyne z komory, že to je tá správna sestra. My hovoríme nie. Správna sestra je tá, ktorá absolvovala štvoročné štúdium na strednej zdravotnej škole a potom ešte bude pokračovať v ďalšom vzdelávaní, buď bakalárskom alebo magisterskom. Každý deň počúvame, že nedostatok zdravotných sestier a toto opatrenie je práve dôležité preto, aby sme získali väčší záujem pre štúdium na strednej zdravotnej škole, ktoré predtým vychovávali veľmi kvalitné a kvalifikované zdravotné sestry. A dá sa povedať, že aj teraz zdravotníctvo funguje práve na týchto vysoko kvalifikovaných zdravotných sestrách, ktoré predtým absolvovali stredné zdravotné školy. Teda chceme zvýšiť záujem, chceme dať týmto ľuďom istý spoločenský status, pretože a praktická sestra s kompetenciami, ktoré boli zadefinované už minulý rok, prakticky môže vykonávať samostatne s lekárom mnohé činnosti a aj ten názov to vystihuje praktická sestra, pretože tá by sa mala práve starať o toho pacienta. Dnes konečne sú tu v parlamente ľudia, ktorí sú ochotní načúvať tej problematike, ktorá tu je, a nie len ju počúvať, ale ju aj meniť. Asociácia stredných zdravotníckych škôl môže prehlásiť, že stredné zdravotnícke školy sú pripravené na zmeny, ktoré zdravotnícke školy čakajú. Máme pripravené navrhnuté zmeny pre štátny vzdelávací program a myslím a verím, že táto zmena situáciu v ošetrovateľskom vzdelávaní a v nedostatku ošetrovateľského personálu vyrieši. Pre nás je nedostatok zdravotníckeho personálu veľmi dôležitý. Aj z hľadiska toho, že naše ambulancie sú viazané na materiálno-technické vybavenie, kedy musí byť lekár a sestra. Zanikajú nám ambulancie a toto je veľmi dobrá správa preto, aby sme mohli zase pokračovať vo svojej práci, mohli mať zdravotné sestry na svojich ambulanciách, mohli sme mať kvalitný a vzdelaný personál, ktorý nám pomáha pri svojej práci. My sme si robili prieskum minulého roku koncom roka, aký je pohľad našich námestníčiek pre ošetrovateľstvo, aké vzdelanie považujú za vhodné pre sestry, ktoré u nás robia. A vyšlo nám z toho, že 85% námestníčiek pre ošetrovateľstvo plne podporuje, aby to základné vzdelanie bolo stredná zdravotná škola a jeden rok vyššieho odborného vzdelania. Toto považujú za veľmi dobré nástupné riešenie pre zdravotnícke zariadenia. A my sme presvedčení, že do 3 rokov najneskôr budú cítiť tú zmenu v prvom rade pacienti. A ďalej budú cítiť túto zmenu aj nemocnice a poskytovateľia zdravotnej starostlivosti. A tu chcem zdôrazniť, že vôbec nejde o finančnú stránku v tejto chvíli, ale ide o kritickú situáciu na to, aby sme mohli vôbec zabezpečovať základnú zdravotnú starostlivosť v nemocniciach. Chceme zvýšiť záujem, chceme dať týmto ľuďom istý spoločenský status, pretože a praktická sestra s kompetenciami, ktoré boli zadefinované už minulý rok, prakticky môže vykonávať samostatne s lekárom mnohé činnosti a aj ten názov to vystihuje praktická sestra, pretože tá by sa mala práve starať o toho pacienta, byť pri lôžku, byť na ambulancii. Čiže vidíme to nielen na zmena názvu, ale aj vyriešenie dlhodobého problému s nedostatkom zdravotných sestier.